Inak toto bude taká jedna vtipná príhoda z ihriska, ktorú sme zažili ja s mojim manželom. Boli sme na ihrisku a bola tá matka s 2 deťmi a mužom a náš malý sa hojdal. A tá žena proste hovorila nejakej svojej kamarátke, čo tam bola vedľa, že no mala sa mi akurát po 2 hodinách zabudila v kočiari a že išiel sa s ňou muž prejsť okolo ihriska. A už iba za chvíľu počujem, ako ona kričí na ňo, že o čo sa snažíš? Proste teraz sa zobudila po 2 hodinách a tam je znova neuspávaš, len aby si mal pokoj, si normálny. A proste normálne náklad. A proste takýchto nákladov zažívam strašne veľa. My sme sa na tom s mužom smiali, lebo ja som občas proste taká istá, nehovorím toto, ale proste, že veľakrát proste nakladám môjmu mužovi za niečo. A potom sa stopnem a hovorím si, že veď on je môj muž, manžel, partner, on není moje dieťa na to, aby som ho sekirovala. Čiže ženy, toto je taký wake-up call nielen pre vás, ale aj pre mňa, ale pre každú ženu. Že proste prestaňme byť na tých našich mužov také úplne, že zlé. Áno, ja chápem, že proste musíme im povedať niečo miliónkrát. Úplne všetkomu tomu chápem a podporujem, aby muži pomáhali ženám. Ale iba ten štýl komunikácie by sme mohli zmeniť. Komunikovať pokojnejšie a hlavne, že on je na našej úrovni. On není pod nami, ani nad nami. My sme na rovnakej úrovni. Aj muž, aj žena. Takže ženy, iba taká vtipná storka z môjho života, určite ich máte aj vy. Kopec. Čiže čakujme si našu komunikáciu. Spraví naozaj veľa. A fakt, akože tí muži nie sú až takí hrozní. No, inak by sme s nimi asi neboli.